Michal Hvorecký znovu. Reakcia na reakciu. Pripomeňme si, čo sa stalo. Vy ste 11. marca uverejnili článok a status, v ktorých ste šírili antipalestínsky hoax. Vymyslenú lož o unesenej Izraelčanke a o tom, čo ju robil Hamas. Komplet vycúcané z prsta izraelskými hoaxermi. Ja som nedávno natočil video, v ktorom vás za to kritizujem a vyzval som vás, aby ste urobili nápravu. Keby ste boli skutočne kultúrny a slušný človek, ako sa snažíte tváriť, ospravedlnenie a opravu by ste dali rovnako viditeľným spôsobom ako pôvodný hoax. Tak ako keď nejaká televízia dostane súdom nariadené, aby uverejnila opravu a ospravedlnenie za nepravdivú informáciu, ktorú odvysielala povedzme vo večerných správach, tak aj ospravedlnenie a opravu uverejní v rovnakej relácii a v rovnakom čase, čiže v ďalších večerných správach. Vy ste svoj hoax uverejnili v Enku a vo svojom statuse, čiže aj ospravedlnenie a opravu by ste mali uverejniť v novom článku v Enku a v novom statuse, plus minus v rovnakom čase, nie že to dáte o 2:00 v noci, aby to nikto nevidel. Toto by bolo iba nevyhnutné minimum, žiaden veľký prejav nejakej extra ľútosti či ľudskosti, len také odškrtnutie, že ste si splnili formálnu povinnosť. Vy ste neurobili ani len toľko to málo. Ešte aj túto nízku latku ste podliezli. To žiaľ ale zďaleka nie je všetko. Namiesto toho, aby ste si splnili aspoň toto formálne minimum, ste sa v komentári pod mojím videom uchýlili k tomu, že ste zmenšovali význam vášho previnenia jeho označením za, citujem vás, chybu v jednej vete. Pán Hvorecký, vy si robíte srandu? Chyba v jednej vete? Viete, čo je chyba v jednej vete? Keď sa pomýlite v názve lokality, namiesto Mlynskej nivy napíšete Mlynská dolina. To je chyba v jednej vete. Vy ste šírili hoax, pán Hvorecký. A vy viete, že hoaxy sú nebezpečné lži, ktorých cieľom je vyvolať paniku, strach, nenávisť voči nejakej skupine ľudí. Vy to viete, lebo ste to sám vyčítali vo videu ministerke Šimkovičovej. Takže vy viete, že to nie je obyčajná chyba vo vete, ale spoločensky veľmi závažné previnenie hecovania na základe lži. Napriek tomu ste to v odpovedi označili za obyčajnú chybičku. Vy ste normálne zneužili vašu reakciu na to, aby ste napravili váš vlastný verejný obraz zľahčovaním šírenia xenofóbneho hoaxu. Ďalej. Píšete, že táto informácia, hoax je zrazu informácia. Výborne. Bola medzičasom vyvrátená, implikujúc, že bola vyvrátená medzi časom jej uverejnenia vami 11. marca a mojím videom 17. augusta, teda až potom, ako ste ho uverejnili. Nie, pán Hvorecký. Opäť uprednostňujete nápravu vášho vlastného obrazu aj za cenu zavádzania verejnosti. Ten hoax bol vyvrátený dávno predtým, ako ste ho uverejnili. Jedna z jeho známych šíriteľiek sa za to ospravedlnila už 8. februára, to je viac ako mesiac pred vašim článkom. A samotný denník N, ktorý ho prvýkrát uverejnil už 9. novembra, ešte v starom roku 9. novembra, opravil tento hoax 5. decembra. To sú celé 3 mesiace pred vašim článkom a statusom. Ten hoax nebol vyvrátený medzičasom. V čase, kedy ste ho uverejnili, bol už minimálne 3 mesiace vyvrátený. Mohli ste si to ľahko overiť už vtedy niekoľkými klikmi, keby ste Palestínčanov považovali za ľudí. Ďalej ste napísali, že ste status ihneď opravili. Nie je úplne jasné, kedy ihneď. Ihneď ako bol vyvrátený? To nie, lebo ako sme ukázali, on bol vyvrátený už v čase vášho uverejnenia. Druhá možnosť, ktorá prichádza do úvahy, je ihneď ako ste boli na to upozornení. Čo ale tiež nesedí, lebo ľudia vás na tento hoax upozorňovali už veľmi krátko po vašom uverejnení a to priamo pod vašim statusom. Nech sa páči screenshot. A to je len malá ukážka, podobných komentov tam je viac. A aj ja som vám takéto upozornenie tiež posielal, dokonca aj do súkromnej správy. Všetko ste to bohorovne odignorovali a nechali ste tam ten hoax svietiť celých ďalších 5 mesiacov. To je vaše ihneď.
Opravili ste ho, až keď vám moje video narobilo trochu väčšiu hanbu a museli ste nejak zareagovať. A to tak, že ste iba zeditovali starý status a ospravedlnenie a opravu ste dali tam, kde to už nikto neuvidí. Pretože ľudí, ktorí si váš 5 mesiacov starý status cieľavedome vyhľadajú, je približne 0. To isté platí, ak Enko vyhovelo vašej žiadosti a zeditovalo váš 5 mesiacov starý článok. Škoda už bola narobená a nikto si to už neprečíta. Ďalej ste ich dali do komentu pod moje video, kde to uvidia ale čitatelia, ktorí sa o vašom hoaxe dozvedeli už predtým z môjho videa. Nikoho nového ste o vašej chybe v jednej vete vlastne nepoinformovali. Ďakujem pekne. Takéto ospravedlnenie a opravu si môžete strčiť. Zhrňme si, nesplnili ste ani formálne minimum, že to uverejníte na rovnako viditeľnom mieste a čase ako hoax, ale latku ste podliezli ešte aj prikrášlením šírenia hoaxu eufemizmami ako chyba a informácia, implikáciou, že ten hoax bol vyvrátený až po vašom uverejnení, čo nie je pravda, a že ste ho opravili buď hneď po jeho vyvrátení, alebo hneď ako ste na to boli upozornení. Pričom pravda je taká, že ste ho opravili až keď ste boli donútení verejnou hanbou. A žiaľ, ani toto nie je všetko. Ja by som rád už zastavil nahrávanie, ale musím pokračovať, pretože toto je len jedna rovina týkajúca sa priamo toho hoaxu. Ďalšia rovina je, že ten hoax je len najhnusnejší prejav hĺbšieho problému a tým je slepý obdiv a láska a oddanosť k Izraelu a fanatická obhajova tohto štátu apartheidu. Že ide o takýto režim, sú závery najrenomovanejších ľudskoprávnych organizácií a už aj Medzinárodného súdneho dvora. To je jeden z najhnusnejších zločinov, nadradenosť jednej kategórie ľudí nad inú kategóriu ľudí. Šírenie hoaxov v prospech tohto režimu je iba špička ľadovca, iba jeden z prejavov hĺbšieho problému. Ďalšie sú napríklad neustále sústredenie pozornosti len na izraelské obete a zneviditeľnenie palestínskych obetí Izraela, ako keby neexistovali. Vymazané. Pritom izraelská agresia je 1000-krát brutálnejšia. A to nie je len moje hodnotenie, ale aj mnohých iných. Podobne sa vyjadril napríklad aj Gábor Matej, svetoznámy lekár, venujúci sa najmä traume. Citujem ho. Zoberte tú najhoršiu vec, ktorú môžete povedať o Hamase, vynásobte to krát 1000 a stále sa to nevyrovná izraelskej represii, zabíjaniu a vyháňaniu. Gábor Matej je, ako iste viete, židovského pôvodu a ako dieťa prežil holokaust v Maďarsku. A dnes sa veľmi hlasno hovorí o nepripustnosti izraelských zločinov a zastáva sa práv ľudí v Gaze a v celej Palestíne na existenciu a rovné práva. O niekoľko dní bude mať veľkú akciu tu v Bratislave, môžete sa s ním o tom ísť porozprávať. Toto je skutočný význam slov už nikdy viac. Zastať sa každého pred brutálnym násilím a nielen zneužívať slogany o holokauste na vlastnú sebaprezentáciu či ako zbrane v kmeňovom boji. Takto vyzerá skutočné zastávanie sa ľudských práv a hodnôt demokracie. Keby ste boli skutočne kultúrny človek a podporovateľ ľudských práv, aj vy by ste už dávno písali a hovorili o tom, aké strašné veci robí Izrael ľuďom v Gaze. Ani vás nenapadne. Namiesto toho 5 mesiacov po funuse ste znovu postrašili ľudí Hamasom a vymysleným hoaxom, a ani len obyčajné ľudské štandardy ospravedlnenia a opravy nie ste ochotní splniť a vykrúcate sa, manipulujete a gaslightujete. Spomeniem krátko aj vašu ignoráciu môjho pozvania na diskusiu, nestalo vám to ani len za odmietnutie. Je to vaša vec a vaše právo. Ale potom nerozumiem, čo vyčítate Šimkovičovej, že pohrdá názorovými oponentami, namiesto toho, aby s nimi, teda s vami, diskutovala, keď sám nadradene pohrdáte svojimi názorovými oponentami a odmietate s nimi diskutovať. Nemáte ani štipku integrity. Veď vy ste len inak podfarbená kópia Šimkovičovej.
Michal Hvorecký, vy ste sa týmto všetkým krásne vyfarbili. Jasne ste ukázali, že vám nič z toho nie je úprimne ľúto, že to nechcete úprimne napraviť a že nič z vami deklarovaných hodnôt nemyslíte vážne a že vám ide len o záchranu vlastnej reputácie a postavenia. Preto žiadať čokoľvek od vás už nemá žiaden zmysel, vy ste už pase. Chcem sa ale obrátiť na kultúrnu a umeleckú obec a najmä na iniciatívu Otvorená kultúra. Že sa Michal Hvorecký rozhodol zviazať svoj osud s izraelským režimom, ktorý aktuálne pácha genocídu a zdiskreditovať sa šírením hoaxu v jeho prospech a neschopnosťou sa za to ani len férovo ospravedlniť a napraviť to, je jeho rozhodnutie a zlyhanie. Vaše rozhodnutie je, či chcete, aby jeho neobhájiteľné kroky padli aj na vás a aby vás stiahol ku dnu spolu so sebou. Odstrihnite sa a dištancujte sa od neho, pretože nemôžete sa ani vytváriť ako obhajkyne a obhajci kultúry s takýmto človekom ako vašim predstaviteľom či spolupracovníkom. Prestaňte tiež prosím mlčať o genocíde v Gaze. Nemôžete sa stavať do pozície ochrancov kultúry, nejakých hodnôt, ľudských práv a zároveň prehliadať najväčší zločin súčasnosti. Naše štáty, EÚ, Izrael v jeho zločinoch podporujú. Je to aj naša genocída. Naše štáty sa na nej spolu podieľajú a každý máme zodpovednosť urobiť svoj diel na to, aby sa to zastavilo. Mlčanie je súhlas so zločinmi silnejšieho. Viem, že niektorí z vás nechcú, aby vás Hvorecký reprezentoval a nepodporujete Izrael svojim mlčaním, ale je vás málo. Aj ostatní sa musíte pridať a aj ako kolektív Otvorená kultúra to odsúdiť. Umelci v zahraničí to bežne robia. Len tu v susednom Česku vyše 300 umelcov to spravilo. Mnohí ďalší umelci po celom svete. Nedávno bol v Bratislave Macklemore na koncerte a priamo z pódia vyzval ľudí, aby s tým niečo urobili. Pred pár dňami židovsko-nemecký skladateľ Michael Barenboim kritizoval Nemecko, že za vlastnú antisemickú minulosť a zločiny necháva platiť Palestínčanov. Len včera židovsko-americká filmárka Sarah Friedland pri preberaní ocenenia na filmovom festivale v Benátkach kritizovala z pódia izraelskú genocídu. Prestaňte sa tváriť, že kritizovať Izrael je niečo nepatričné. Naopak, vaše mlčanie je nepatričné. Naberte trochu odvahy a ozvite sa konečne aj vy, doteraz mlčiaci a mlčiace. Genocída je s kultúrou nezlučiteľná. Ďakujem za pozornosť.